Tak dovolte, priatelia, aby sme sa vám prihovorili zo Zvolena. Je tu pekný akt Slovenskému národnému povstaniu, kde sa stretlo veľa ľudí, ktorí jednoducho si pripomínajú spomienky Slovenského národného povstania. My takisto sme si prišli uctiť túto pamiatku, ktorú budeme vždycky obhajovať a samozrejme bude to priorita pre stranu Spoločné občania Slovenska. Nedovolme, aby progresívci pretlačali svoju ideológiu k nám do našej malej krajiny, ktorá pevne by mala stáť na hodnotách, princípoch Slovenského národného povstania. A mali by sme si uvedomiť, čo SNP znamená. Bol hrdinský odpor slovenského ľudu proti fašistickým okupantom. A dnes je veľmi smutné, že mladí ľudia sa vyučujú v školách len 2 hodiny o histórii Slovenského národného povstania. Vážení, nebyť našich otcov a starých otcov, tak dneska tu nestojíme, dneska není sme slobodní, dneska by nás fašistické Nemecko malo za pokusné králiky. Toto nikdy nedopustíme. Preto musíme spoločne hájiť záujmy Slovenska a toto robí strana Spoločné občania Slovenska. Ďakujeme pekne, pekný deň prajeme.